keď má teraz tie lístky voľné, keď má 75 rokov, tak zadarmo chodí, nie? Sa vozím ako sprostá hore dolu. Čo viem sa dívať na toho môjho somára? No. To tež, keď sa človek... Jediné šťastie, že mi ho vybrali rodičia. Jediné šťastie. Lebo keby som si takého somára sama mala vybrať, to by ma šľak trafil. No a išla som tým autobusom, taký bol ten autobus nadlačený, že aj šofér musel stať. Plný autobus mladých ľudí. Ja neviem, ak sú tu nejakí profesori a učitelia, čo pochybujem, ale keby náhodou. Prosím vás, zamyslite sa nad sebou, že čo robíte s tými žiakmi v tej škole. Jakí chodia unavení oni. Oni tam všetci spali. Niekedy vitálnejší sa dívali do tabletu alebo do toho mobilu. A ja, stará žena, som tam musela stáť, som sa postavila na takého mladého soploša. No feča, prenádaný. Jednej dievky mal klinec, taký hrdzavý. V uchu má také kružky, ja mám špajzy na ten záclony zavesené. Som sa postavila na neho, lebo ohromné dež. A pál. A hovorím, haló! Haló! Mladý muž, nechcem vás rušiť, asi sa vám niečo pekné sníva o Martínke z Turca, ale nemohli by ste sa mi postaviť? Však to učia už prvákov v základnej škole, že starším ľuďom sa treba postaviť. A on sa pozrel na mňa a hovorí, no, to ja poznám, babka, ja sa postavím a vy si sadnete, to je to. To má každý taký rozum, no. Takáto mládež, toto kedy človek videl takýchto ľudí, ja som si hneď, keď som toho mladého videla, spomenula, keď som sa videla, no prosta som bola taká prosta, to som budem vyčítať do konca života. Lebo takého muža nič nevedel, nič, totálny trotel, nič. Keď sme mali svadobnú noc, sme spali u jeho rodičov, lebo sme nemali na to stavebné spojenie, nefungovali, žiadni lyžiaci neboli k dispozícii. Tak sme boli odkázaní bývať u neho a svadobná noc. My spálni, jeho mamka v obývačke. Katastrofa. Na mňa o 10 prišli huky. To sa na svadobnú